omegle. Čau. 14 rokov? Nie. Koľko? 13. A počkaj, ty tu chodíš aj bez toho, aby si ma tu nenašiel? Áno. A to čo akože robíš tu? Ja tu trolím, jak pod kámo. Dobrý šretízek, práve zlaté. Jo, zlatý zuby na zuby. Eko, ja nemá skipol, chápeš, som ho líkol. To čo má v sebe? Čo si požila? Kota bola aj radne. Skibidi toilet. Tu vzadu ukáž. Počúvaj, zavolaj policiu. Jej ujebali zuby. A počúvaj, to zavolaj. Čo to robíš, macerý k***? Eva! Čau, Eva. Vyzerá, že Gritmus. Čekaj, bude mať dceru, že jej dáme jenom p***. Dobre, ne. Ja bude streamer. Z toho budú deti. Hrozno. Zas deti. Romálec! Romálec! Hej, chuj. Aňat. Maďar. I want to come dance that side. You like dancing? Oh shit. Next time, but I'm very good. Yes, you are awesome, man. Nice dance move. Dobrý večer. Dobrý. Jak sa máte, holky? Dobre. Jak chalovali. Krásny seračky. Špinavý. No to jo, to taký. Jeláš? Srenku s malým, na houpačkách. Serete s malým? Na houpačkách. Jo, na houpačkách serete, okej. Okay. Vieš, že sa nachádza malý vos? Je zbytačený včelárka, že má nejaké čelo dobodané, ty si úplný idiot. Ďakujem. A vy tam chodíte čo naopak, že máte parkety na strope, či čo? Hej. Sme posledný. Posledný. Si posledný? Posledný. Vidím garnížu u kaše. Dobre, nebol po... A ináč som kúzelník. Áno? Áno. No, okej. Okay. Pozri. Či z východu, nie? Z Kadziši. Je to rovnáčko. Po všetko kolie. Ideš domu? Zo školy? No, s kamarátom po boku hore. Trošku za frajerkami sa idem domov. Že už ktorá to je frajerka? Tretia? Štvrtá. Počúvaj, mám kamaráta a hlási ženu. A má veľký k***. Aspoň. Má jak snajperku. Piču, zapni si svetlo, ty debil, keď so mnou chceš rozprávať poprvé. Jebal mamu aj sestru, more. Ďalší. Nemáš zapojený mikrofón. Ej, ona byla tady se mnou, nechto žiadny ten na prášky. Na tom letu se ťa, bebe, vedíme ten bajt, do noci som tady. Počúvaj, prečo repoval do mikrofónu, ktorý nemá ani zapojený? Iba sa vypíškal, dobre? Dík, že si počkala. Joy! Áno, som Martin. Vyhrávaš, pinky, pinky, pinky. Pinky, pinky, pinky. Vyhrávaš, pinky, pinky, pinky. Nehrávam. Nepočuješ, more. Čo ukáž, ako k***? A tak drži odkiaľ, ty bastard. Pôjdem tam a ty zoberiem do tú čapku. Nepočuješ, poď. No poď. A ukáže sa normálne, a budeš p***ať furt. S tým polovičným obočím, čo máš, ty debil. Čo s deťmi chodí vonku, ty debil. Nikto ťa nechce ako kamaráta, ty preto. More, nesmieš, alebo ti vypadnú. Môj pedofil, kurve. Prepač. Nie. Už má nervy na mňa. Ale mikrofón to má kvalitný celkom, po pravde. Hej, hej. Našiel si ju? Nie. Není tu. Není tu. Je to tak. Ale napísal som jej. Dobrá ofina. Ďakujem. Ja ťa poznám. Odkiaľ? Z YouTubera. Z YouTubera? Je taký pekný. Čo tam je? Niečo tam je? Bože môj, sa budem červeňať. Počkaj, ty vyzeráš presne tak, jak keď som ja vyzeral, keď som mal toľko rokov, jak ty. Ja? Len som nenosil okuliare. To je taký kúr. Ako sa voláš? Nevolá sa Martin? On je Kristián. Kiko. Čus. Čus. Odkiaľ si? Michaloviec. To máš blízko, ne? Není stará ľubovná blízko? Nie. Michaloviec. Jaj. Čo si mala z geografie? Si fanošik Žolika? Tomu ver. Ja som o ňom robil ešte editu 2021.
Prečo už nerobíš? Lebo som na ňu zabudol. Počkaj, ja ho chcem pes nájsť, dobre, idem šefe. Čau, bráško. Čau, hľadáš natáča Žolika? Natáčaš onu, prosím, hej, kúkam Žolika, ale natáčaš onu, aj teba kúkávam. Ja nestreamujem ani nič, jasné. Monitor ste už písali? Dneska je čo? Dneska je čtvrto? Včera sme ho písali. Dal si to? Do Ríci, môže mi začať volať kamarát, čo je to? Počkaj, sorry. Do Ríci, dobre. Koho to zaujíma? Ahoj. Ahoj. Dáš mi potiahnuť? Čo? Či to nie... Myslím, že to je vape, prepač. Nie. Nefajčíš? Čo? Cigi, jak čo? Však teba som stretol pred chvíľou. Kedy? A ty si vonku už? No však čo ja budem robiť doma? Počkaj, kamarátovi ťa ukážem. Ide von. A jak dopadol monitor? Na kokot, sorry. Dobrý deň. Ahoj, malý. Jak sa volá? To vážne som ho chcel pohovoriť. Mám rád také mamičky staré. Ja som to. A ti? A ja smutr. Pristupovali? Ty kok... ...en. Čau. Kto? Ja som to naozaj stretol. Ready, ready! Môžeš niečo zaspievať? Ready? No, daj. Rozkopal som. Som. Trnaváka. Ujo! Počkajte, mám na vás otázku. Koho budete voliť? On pozeral, či niekde je žena. Ahoj, čau! Hej! Slej. Slej. Čau. Čau. Už ti to funguje? Už ti to funguje? Áno. Čo? Pri Palestína. Priam tak. Frajera máš? Kamo, nemám ale také skurné kúty ako ty, more. A ešte aj s tým tvojim restom skurným. More. Decko, normálne decko. Sofie. Do you speak English? No, bro. Uj, ty kok, ty máš jak zajebané nechty. Ty. No, no, ty čo? No, pýtaj sa. Ty čo z teba spermie tečú, ty kokotko, jeden čubanec. Poznam tvoju mamku ináč. Poznam tvoju mamku ináč. Jej toto poznam tvoju mamku. Jej toto pošlem, bude s ním v pohode. Čo? Jej to pošlem, bude s ním v pohode tvoja mama, čo tu rozprávaš? Tvoja mama, čo tu rozprávaš? Ne, ale ja pošlem to tvojmu tatkovi, vieš. Keby si dobre nevychované deti. Keby si dobre nevychované deti, kde je to dobre. Jak sa volá tvoja mama? Moja. Martina. Martina. Hej, presne. Bingo. To sú jak nevychované tie deti, ty kokot. Keby som toto povedal v jeho veku, tak ti hovorím, že tatko sa rozbehne mi takú najebe. Hej, hey, čau, to sme zas my, ze Záhora, z Vorského Juru, dzeci v sklepie, bráško. Ty si dobrý, ty nejsi najlepší. Ty nejsi gangster. Ty bráško. Najlepší. Víš, koho mi pripomínaš? Koho? Ježiš, tam má niekto... Ježiš, tam má niekto na ríku. Počúvaj, my tu máme dva mobile. Hej, my sme tí, co ti volajú, čo sem druhý a tam nám niekto proste. Holiko, ty honkal, to sú... Hešný. Matúš ti volá zas. Koho ti pripomína? Počkaj. Tého...